pred 3 rokmi som začal pociťovať prvý príznak, čo bola veľká únava. Stále som to pripisoval tomu, že som pracovne veľmi vyťažený a nebral som to veľmi do úvahy. Neskôr sa pridružil druhý symptóm a to boli bolesti kostí a klbov. Tie som kompenzoval liekmi. Keď už tieto symptómy prešli do takých vážnejších, tak som zašiel k lekárovi, ktorý ma odporúčil na hematologické vyšetrenie na hematológii v Ilave. Tam mi vlastne diagnostikovali akútnu myoblastovú leukémiu. Zhruba 11 rokov dozadu som sa začala cítiť trochu unavená, slabá. Človek si povie, má po 40-ke, ide to vekom. Nie, nejde to vekom. Zrazu začnete mať hrozné bolesti chrbta, bolia vás ruky, bolia vás nohy, hlava. Cítite sa, že fakt už starnem. Nie, nestarnete. Idete k lekárovi, poviete mu svoje príznaky a symptómy, on vám povie, ako v mojom prípade pani obvodná lekárka, že sa nemáte toľko pozorovať. Len sa pozorujte. V prípade zmente lekára a urobíte to iba pre seba a pre svoju rodinu. Lebo keď vám zrazu oznámia, že máte mnohopočetný myelom v 3. štádiu, tak svet sa vám zrúti. Prvé príznaky hematologických ochorení sú často nevýrazné, nemusíme im venovať pozornosť. Treba spozornieť, keď sa objaví veľká únava, slabosť, hmotnostný úbytok, zvýšené krvácanie, zvýšená tvorba modrín, bolesti kostí. Netreba podceňovať tieto príznaky, treba s nimi navštíviť obvodného lekára, ktorý vyšetrí krvný obraz, základnú biochemiu, sedimentáciu, moč a sediment a keď sa objavia aj bolesti kosti, tak odošle pacienta na rentgenologické vyšetrenie. V prípade, že sa potvrdí hematologické ochorenie, odošle pacienta na hematologické vyšetrenie. Po prvej a druhej chemoterapii mi našli darcu kostnej drene. Po transplantácii kostnej drene som už skoro 2 roky a zdravý. Po 2 rokoch chemoterapie som podstúpila transplantáciu. Je to už 7 rokov a stále som tu a život zase dáva zmysel. Ste s rodinou, ste s deťmi, robíte to, čo môžete v rámci svojich možností a život je znovu fakt pekný. Včasná diagnostika hematologických ochorení je veľmi dôležitá, lebo včasnou liečbou môžeme dosiahnuť dlhodobé prežívanie pacientov. Pre ďalšie informácie o hematologických ochoreniach, ich diagnostike a liečbe môžete navštíviť našu web stránku www.hematologickipacient.sk. Naše združenie Hematologický pacient pre pacientov poskytuje bezplatné hematologické poradenstvo aj bezplatnú právnu pomoc.